Takže máme na to černý. Točíte se ukážně. Historický okamžik. Prvý výtad nějaké si. Paradox. Povedz slova, slova, které se vrýjí do análu. Ale zasvěď mu naxík, ne? To bolo krstenie? Rozmýšľam nad tými slovami, počkaj, chcem niečo prednie, je strašne. Pozor, prednie, ticho. Napadlo mi len, že... Ticho. Nech sa to rýbuje. Ticho! Nech chlpatá rič nie je tvojim osudom. Ani rič na písky. To je celkom ako realistické, že on je pre sebe. Krásne, vykúp ho v tom, vykúp. A to sme chceli rozbiť policajtov. Našlapavý buklet. Našlapavý buklet. Ten nápis na CD-čku je veľmi profesionálny. Našlapavý buket. Vyzerá, keby sa na to niekto vyšiel. Minulé, ako máme faktúru, sme to robili s tými... Teraz sa na to budeme 5 minút pozerať a môžeme ísť naspäť. A necháme to tu na pospas s verom. To smrdí to CD-čko? CD-čko vyvinulo vlastný smrad. Zreagoval s vínom. S Jopovicou reagoval. To je všetko? Tam sa stretol súboj mainstreamu ako Jopa a alternatívy ako nás. A hnívomný zápach pekla. Postoval CD-čka Noise Conspiracy s tým, že si to možno niekedy niekto pustí, kto tu bude po nás, vieš. Alebo v lese dopňu to zajebávať. Jopovicu nechám. Medzi kôru a... Nie, tu fašu odneseme kúsku. Listová lávka, tak to CD-čko na ňu nastopnúť. No, človek zožere a pustí si. A v tom prípade by sa nemuselo splniť to želanie a nejaká chlpatá riť nejakého medveďa by sa mohla stať jeho osudom. Bredné písky uvedia. To je, keď som 60-ročnému šéfovi nechal v aute... Jak sa toto vypína? Ja na to dojdem, ja som inžinier. Hej. Normálne tekom. Dobre, to bolo naozaj slávnostné.